tvrdenie, že poznal skutočného Ježiša Krista, bolo dosť kontroverzné, no prišiel s ešte kacírskejším vyhlásením. V roku 1963 Billy povedal, že ho plejárania spolu s bývalým grécko-katolíckym kňazom Isom Rašídom doviedli k skrytej hrobke na okraji Jeruzalema, ktorá zostala neporušená takmer 2000 rokov. Tvrdili, že v nej našli zbytky zabalené do zvieracej kože potretej živicou. Billy tvrdil, že zbytky obsahovali Talmud Immanuel, pravé slová Ježiša Krista. Počas nasledujúcich 7 rokov Rašíd prekladal zbytky zo starej aramejčiny, jazyka, ktorým hovoril Ježiš a jeho učeníci, do nemčiny. Majer a Rašíd držali svoju prácu v tajnosti. Podľa Billyho prenasledovali Rašída agenti rôznych náboženstiev, ktoré Talmud Immanuel ohrozoval. Billy tiež uvádza, že Rašíd nakoniec utiekol do Libanonu, jeho dom bol zničený a zbytky sa navždy stratili. Podľa Billyho Rašíd preložil štvrtinu Talmudu, ale skôr než stihol prácu dokončiť, Mossad ho podľa jeho slov vylákal do Bagdadu, kde ho zavraždili.